Dobrý deň prajem, srdečne pozdravujem celú akademickú obec Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Moje meno je Katarína Slobodová Nováková, som absolventka ročníku 2002 a som naozaj nesmierne hrdá, že môžem túto univerzitu i ja nazývať svojou alma mater. Vyštudovala som etnológiu, v tom čase to bola folkloristika a regionalistika a učiteľstvo histórie. Mnohí ma odradzali od štúdia týchto predmetov, pýtali sa ma, čo budeš robiť ako etnológ, budeš medvede oprašovať v múzeu a podobné veci, ale ja som veľmi rada, že som si vybrala tento odbor a tieto odbory. Našla som tu veľmi veľa dobrých známych, priateľov a tento odbor ma veľmi baví a až do súčasnosti ma vlastne živí. A robím to, čo som vyštudovala a to, čo ma naozaj baví. Študentské roky v Nitre na Filozofickej fakulte boli naozaj veľmi priaznivé v priateľskej atmosfére s výborným kolektívom učiteľov i pedagógov, z ktorých mnohí sa stali moji osobnými priateľmi a dodnes sme vo veľmi intenzívnom kontakte. Štúdium na tejto univerzite naozaj vrele odporúčam všetkým uchádzačom a všetkým študentom. Je tu výborná atmosféra. Dúfam, že sa tu všetci prváci budú cítiť ako doma. Prajem vám krásne dni, pozdravujem z Trnavy z Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave a teším sa na spoluprácu ako so študentami, tak aj s pedagógmi. Vážená akademická obec, milí študenti, drahá moja alma mater Univerzita Konštantína Filozofa, dovoľte, aby som vás aj ja pozdravil a prihovoril sa vám pri príležitosti otvorenia akademického roka. Aj keď sú to už vyše 20 ročia, čo som sedel v týchto laviciach a bol na zápise, príde mi to ako včera, keď som naozaj prežíval tie informácie, ktoré som vnímal, všetko ohľadom kreditov, skúšok, zápočtov a podobne. A priznám sa, že vtedy som mal trošku v hlave guláš a nebol som si istý, či som si vybral správne, či tento odbor, žurnalistiku, ktorú som si vybral, či to bude blízke tomu môjmu ďalšiemu účinkovaniu, povolaniu, či sa mi to zíde do života. Ale veľmi rýchlo som pochopil, že som si vybral správne. Či už samotný odbor žurnalistiku, ale aj našu Univerzitu Konštantína Filozofa. Od prvého semestra som videl, že to dáva zmysel, že som mal skvelých pedagógov, výborných spolužiakov, páčil sa mi obsah aj forma štúdia a postupne som získaval vedomosti a skúsenosti, ktoré sa mi potom zišli v celej mojej športovej kariére. A čo je najdôležitejšie, aj keď sa neživím priamo žurnalistikou, tie vedomosti a skúsenosti sa mi zišli aj potom, keď som svoju športovú kariéru ukončil a veľmi rýchlo som dokázal nabehnúť do ďalšieho života. Dnes som riaditeľ Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica, čo je najväčšie rezortné športové stredisko. Pokrýva takmer 200 športovcov v 26 športoch a to by sa nedalo bez kvalitného vzdelania, bez skúseností, ktoré som počas svojho štúdia na univerzite absolvoval a ktoré som nasával. Prajem aj vám, aby ste to svoje štúdium využili práve na toto, aby ste získali vedomosti, skúsenosti. Majte oči, uši otvorené, vnímajte všetky podnety, budujte si vzťahy so spolužiakmi, s pedagógmi. To všetko sú devízy, ktoré sa vám potom do vášho života zídu a verím, že vás veľmi obohatia. Tak ako vy možno do budúcna, pevne v to verím, obohatíte aj našu univerzitu, ale aj celé Slovensko. V tom vám držím palce a ešte raz vás pozdravujem do svojej rodnej Nitry a prajem vám ešte pekný slávnostný deň. Vítajte. Teším sa, že ste tu s nami. Ja sa volám doktorka Klaudia Leurincová a ja som získala svoj diplom z Univerzity Konštantína Filozofa pred 27 rokmi. Vy určite máte svoj plán a svoj sen, čo chcete dokázať so svojím diplomom, ktorý vám bude priznaný o 4 alebo 5 rokov. Krása tejto chvíle je, že teraz vás tu skoro nikto nepozná. Čo sa vaši profesori a vaši spolužiaci o vás dozvedia, je len a len vo vašich rukách. Mojím snom pred 30 rokmi bolo stať sa učiteľkou. A ja som vyštudovala učiteľstvo 2. stupňa na Filozofickej fakulte, kombinácia angličtina a ruština. Pred 30 rokmi by som nikdy nepovedala, že sa mi môj sen splní natoľko, že sa stane medzinárodným. K diplomu z UKF-ky som pridala diplom z University of Oklahoma a momentálne pracujem ako profesorka metodiky a pedagogiky a vedúca katedry na súkromnej vysokej škole v štáte New York, volá sa Keuka College.
Pracujem tu už 14 rokov. 26. augusta začal náš semester a privítala som našich študentov, ktorí zdieľajú môj sen byť učiteľmi. Môj odkaz pre nich bol taký istý ako môj odkaz alebo želanie pre vás, len po anglicky. Začína sa pre vás cesta a štúdium na Univerzite Konštantína Filozofa. To, kam táto cesta dovedie, je len a len na vás. Záleží len na tom, čo viete vy dokázať, ako tvrdo viete vypracovať a na tom, či vaše sny a vaša snaha majú hranice. A kde tie hranice sú. Veľa šťastia a milá UKFK, všetko najlepšie k výročiu. Happy birthday. Vážené auditorium, vážené dámy a páni, ctení hostia, milé študentky a študenti, vážená akademická obec. Univerzita Konštantína Filozofa patrí medzi prestížne univerzity na Slovensku. Teším sa, že ste si vybrali alma mater takú, ako ja, na ktorú som nesmierne hrdá. V každej situácii na tejto pôde som dostala pomocnú ruku. Či už od zamestnancov univerzity, alebo kolegov počas štúdia. Milí študenti, buďte vytrvalí, húževnatí a čas sústrete na poznanie. Poznanie seba, svojich schopností a svojich snov a cieľov. Je na každom z vás, ako a pre aké hodnoty sa v živote rozhodnete. Naša cesta života sa skladá iba z rozhodnutí. Majme na pamäti Einsteinové slová. Múdrosť nie je produktom školy, ale produktom celoživotného úsilia o jej dosiahnutie. Prajem vám všetkým, aby ste mali múdrosť, odvahu, nadšenie, silu nielen zvládnuť povinnosti, ale nájsť v práci a štúdiu radosť a tým je dať aj tzv. Vyšší zmysel. Verím, že bude vo vás rásť stále väčšia dôvera v univerzitu, na ktorú ste sa zapísali. A zistíte rovnako, ako som to zistila ja, že aj po mnohých rokoch vám návrat do priestorov školy pripomína hlavne v tvárach pedagógov váš srdečný domov. Prajem celej akademickej obci úspešný a radostný akademický rok, plný pozitívnych správ, dobrých výsledkov, kvalitných vedeckých výskumov a predovšetkým dobrých, kolegiálnych, priateľských vzťahov a optimizmu. V neposlednom rade prajem dobré zdravie a čo je prvotným predpokladom, aby ste všetko spoločne zvládli. Prajem vám krásny sviatočný deň. Ďakujem. Vážená akademická obec, milé študentky, milí študenti, je mi cťou, že sa vám môžem prihovoriť pri príležitosti 65. výročia vzniku Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Keď som sedela pred rokmi v tejto aule ako študentka prvého ročníka učiteľstva matematiky a výpočtovej techniky na vtedajšej Vysokej škole pedagogickej, cítila som veľké napätie a obavy. Vybrala som si dobre, budem to zvládať, čo ak tí ostatní budú lepší ako ja. Vyzerajú takí múdrejší a tuším sú aj starší. Ale po absolvovaní prvých prednášok a seminárov sa začali obavy rozplývať. Začala som si uvedomovať všetky výhody vysokoškolského štúdia. Pri sebe mám práve svoj vysokoškolský index. Po 2 mesiacoch štúdia v novembri 89 sa začali diať v spoločnosti veľké veci. Nebojte sa, nebudem prednášať celú históriu našich dinosaurov, ale tento kľúčový moment mal aj vplyv na to, že teraz sedíte v aule Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Nežná revolúcia totiž odštartovala veľa zmien aj vo vysokoškolskom vzdelávaní. Hlavnou zmenou a najmä prednosťou v porovnaní aj s vašim štúdiom na strednej škole je obrovská sloboda, ktorú pocítite. Vymente si pre seba slovíčko musím za slovíčko chcem.
Využite slobodu vo svoj prospech. Využite všetky možnosti, ktoré vám univerzita ponúka. Zúčastňujte sa prednášok, workshopov, zahraničných pobytov a študentských podujatí. Môj otec mi raz povedal, rokmi nie sme oveľa múdrejší, ale podstatne skúsenejší. Tak získavajte neprenositeľné skúsenosti vysokoškolského života. Univerzita nie je len o štúdiu a profesijnom raste, ale aj o voľnočasových aktivitách a osobnostnom raste. Je to miesto, kde môžete objaviť alebo prehlbiť svoje záľuby, nadviazať nové, často aj celoživotné priateľstvá a vytvoriť si sieť kontaktov, ktorú budete využívať celý život. Mne osobne štúdium na UKF položilo pevný základ pre ďalšiu kariéru a poskytlo mi veľa takých príležitostí, ktoré mi ani len nenapadli. Verím, že aj vy nájdete na UKF to svoje a že sa vám bude štúdium nielen páčiť, ale umožní vám nájsť svoju vlastnú cestu. UKF, blahoželám a ďakujem.